Čauko, poznáš znaky psychickej manipulácie? Psychická manipulácia je komplexný proces, ktorý môže byť ťažké identifikovať. Existujú však určité znaky, ktoré sa často pri manipulácii vyskytujú. Ktoré? Sleduj ďalej, dozvieš sa. Falošný šarm. Veľa manipulátorov má šarmantné správanie, to však môže byť len povrchové a slúži na získanie kontroly nad inými. Ďalším znakom je zneužitie dôvery. Manipulátori veľmi často využívajú dôveru iných ľudí a získavajú si ich priazeň, zistujú od nich informácie a to len preto, aby ich následne zneužili na dosiahnutie svojich cieľov. Vyvolávanie emocionálnych reakcií je ďalší znak. Manipulátori môžu aktívne vyvolávať silné reakcie u iných ľudí. Medzi takéto emocionálne reakcie môžu patriť vina, hanba alebo strach. Robia to preto, aby mohli svoje obete kontrolovať. Stále sa meniace príbehy a lži. Manipulátori často klamú alebo menia svoje príbehy tak, aby dosiahli svoje ciele a vyhli sa zodpovednosti. Tieto lži si vedia vždy odargumentovať a prezentujú ich veľmi presvedčivo. Každý manipulátor sa vždy snaží izolovať svoju obeť od blízkych, od rodiny, od priateľov. Vzbudzovanie pocitu viny. Manipulátori často vzbudzujú u svojich obetí pocit viny a snažia sa, aby sa cítili zodpovední za úplne každú situáciu. To môže u obeti zvýšiť ochotu plniť manipulátorové požiadavky. Mnohokrát sa manipulátori snažia izolovať svoje obete aj od prístupu k informáciám. Snažia sa ich držať v nevedomosti. Hrozby, vydieranie a pasívna agresia. Manipulátori môžu používať hrozby, vydieranie alebo nátlak na dosiahnutie svojich cieľov. Môžu však svoju agresivitu prejavovať aj pasívne, a teda nepriamo, čím tiež vyvolávajú v obeti neistotu a strach. Snad najhoršia je manipulácia pocitmi lásky. Manipulátori častokrát vyvolávajú falošný pocit lásky u svojich obetí, aby si ich udržali pod kontrolou a tým im znemožnili brániť sa manipulácii. Je veľmi dôležité byť obozretný a poznať znaky manipulácie. Ak je v tvojom okolí človek, ktorý má znaky manipulátora, čo najskôr ukončí kontakt. Ak to nie je možné, obmedz ho na minimum. Nenechaj však sebou nikdy manipulovať.